Akadémia virtuálneho Slovenska uvádza: si herný online závislák? Otestuj sa. Používaš mobil alebo počítač denne viac ako 4 hodiny na hranie hier? Míňaš často a veľa peňazí na čestky, teda truhlice s vylepšeniami do hry? Nebaví ťa škola či práca a máš horšie výsledky? Doma je to nuda a najradšej by si celý čas drtil v online? Ak si sa našiel v týchto otázkach, tak si daj pozor. Začínaš sa prepadávať do gamblingu, teda závisláckeho hrania. Povedzme si niečo o online hrách. Tie nastúpili najmä s príchodom rýchleho internetu. Prepojenie hráčov po celom svete spôsobilo, že zrazu si mohol súťažiť a porovnávať svoje hráčske skúsenosti s kýmkoľvek na svete, bez ohľadu na priestor a čas. Rýchly internet priniesol aj výrazne lepšiu grafiku a tzv. Real-time odozvu. Virtuálne svety sa stali takmer bez hraníc a zážitok z nich veľmi silný. A herný priemysel začal chrliť jednu hru za druhou. Tieto vymoženosti a lákadlá vedia vtiahnuť do hry nielen mladých, ale aj dospelých. Čas, ktorý hráči strávia pri hraní hier, sa častokrát nemeria na hodiny, ale na dni. Z virtuálneho sveta sa predsa nikomu nechce a mnohé hry, kde sa niečo vyvíja alebo získava, sú postavené na dlhých a dlhých čakaniach. Priemysel online hier zarába ročne desiatky miliárd eur a herné firmy sú zakladané pre tvorbu zisku. Preto je vylepšenie hernej postavy či rýchlejšie otvorenie ďalšej úrovne častokrát spoplatnené. A oddaný hráč je ochotný dať stále viac a viac. A ani sa nenazdá a je z neho gambler, závislák. Ak máš pocit, že kvôli online hrám nič nestíhaš a nezvládaš, tak sa maj na pozore. Sú to prvky závisláckeho gamblingu. Čo s tým? Vytvor si harmonogram na deň, týždeň s presne vymedzeným časom na hry a na iné, ideálne offline aktivity. Stanov si časy, kedy budeš úplne offline, teda mimo internetu. Nastav si finančný limit na každý mesiac. Nájdi si koníček v reálnom svete alebo novú aktivitu či vzdelávanie. Neskonči s hraním okamžite, väčšinou to nezaberá. A hranie samo o sebe nie je zlé. Napríklad logické hry rozvíjajú mozog, akčné zase motoriku a postreh. Ale pozor, musíš to mať pod kontrolou. A teraz rodičia. Ak ste postrehli, že vaše dieťa stráca záujem o školu a rozvoj, sledujte jeho čas strávený za počítačom či mobilom. Nastavte im jasné pravidlá pre používanie online prostriedkov a kontrolujte, či ich dodržiavajú. Vysvetlite im hodnotu peňazí. Napríklad, čo si môžu kúpiť za 5 eur, jedlo, knihu, oblečenie alebo vstup do hry. Nechajte na nich, či sa najedia alebo si kúpia truhlicu navyše. Ak im dovolíte míňať, stanovte im aspoň mesačný limit. Ak dieťa nemá 18 rokov, nákupy do hier robte vy, respektíve nastavte si potvrdzovanie odoslaných platieb. A hlavne, neprestávajte s nimi diskutovať. Pretože online svet je všade. Nemôžete ho zakázať, ale môžete ich naučiť, ako sa v ňom správne hýbať a aby sa nestal jediným svetom, ktorý ich zaujíma. A čo na to odborník z IPčka? Online hry sú super. Stretneš tam nových ľudí, niečo nové sa naučíš a zrelaxuješ sa. Ale vieš čo? Dopraj si ten pocit aj offline. Túto sériu pripravujeme spolu s IPčkom, internetovou poradňou pre mladých ľudí. Ak chceš vedieť viac, navštív ich web www.ipcko.sk alebo si pozri kampaň a influencerov na www.stalosato.sk. Podrobnejšie informácie nájdeš aj na našom portáli virtuálno.sk alebo počúvaj podcast Digitálni rodičia.sk, ktorý sme taktiež podporili. Profesionáli z online sveta a reklamy v ňom diskutujú úsmevne aj vážne na témy, ktorým čelia všetci rodičia dnešného sveta. Ak sme ťa dostatočne navnadili, namotali, tak nás sleduj ďalej a viac ti povie naša Akadémia virtuálneho Slovenska. Stačí nás sledovať.